Čiko, tak pekný deň želáme, je okolo 10:30, sobota do obeda, aká je nálada dnes v tvojom týme? No, ja som úplne v pohode. Takže docestovali sme v pohode, úplne parádne cesty boli. Za 3,5 hodiny sme to zvládli, takže všetko OK. Ako sa majú kone, ako sa vyspali, ako sa ti nakladalo? Až neskutečne, že všetci prešli včera váhovým systémom a všetci sú v cajku, všetci idú behať. Paráda, to je výborná správa. Takže dnes ťa čakajú dva dostihy, pokiaľ viem, také dôležité, Many Bay a Tolstep. Tak nám trošku povedz, ako vidíš ich šance? Tak je tam trošku zmena. Leighton Aspel nejezdí v Chepstone a prakticky už je pricestovaný, včera večer docestoval, takže zmena jazdca bude jezdiť Leighton Aspel, což bylo len tak 50-50, akože 50-50, takže to tak bude. A obi dva sú v porádku, silný dostih z jednej strany a z druhej strany, takže ideme do boja. Čo Many Bay, ako sa má tá? Many Bay je stále stejná, ja stále hovorím, že ona není špička, ona je len tak srdcová, ale tá bojovnosť stále v ní je. Ja si myslím, že pod 73 kilema, jak zabiehla veľmi dobre, ako tady v Pardubicách, a i sa tady dokonca akože aj ľúbi, lebo sa tak aj správa. Forma je takisto výborná, poslednú prácu išla výborne, takže preto aj behá dneska aj dobrý jockey hore, takže počítame niekde predu. Prešiel si dnes aj drahu? Dráha je úplne totálne špičková, až tak dobrá, že asi dlho taká nebola a je rýchla. Trošku je nevýhodná pro Vajgarosa, ale všetci budeme stejné podmienky, takže dráha je proste parádna. Podľa mojich, čo som sa byl dívať, to je úplne výborná. Kaiser Walter je v poriadku, všetko prebehlo OK, príprava, takže mal by byť pripravený, tak uvidíme, na čo to bude stačiť. No, predsa len ešte nemá toľko skúseností, takže hlavne, aby teda zbieral skúsenosti a prišiel zdravý do cieľa a budeme všetci spokojní. Na stránke bolo vidieť aj nejaké videá, on tu priamo trénoval v Pardubiciach, už tu má aj zbehnuté nejaké tie dostihy. Robia mu ešte nejaké prekážky, problémy, alebo už je to v pohode? Tak nemá ešte úplne všetko preskákané, lebo tak nechceme na ňo nejako tlačiť, predsa len už aj tak ideme trošku tak rýchlo. Ale ako myslím, že tie prekážky, ktoré by mal absolvovať v dostihu, by mu nemuseli robiť problém, ak teda nič sa nestane, nejaké neočakávané, nejaké ten karambol, takže mal by byť pripravený. Čo hovoríte na Leightona v sedle? Tak Leighton, to je veľká výhoda, my sme strašne šťastní, že sa teda podarilo, že prišiel, takže myslím si, že je to fantastický jockey a určite mu veľmi pomôže. Vy už predsa len dlhšie chodíte na dostihy, čo pre vás znamená takýto vrcholný pardubický meeting, že sa ho priamo môžete zúčastniť? Znamená to určite veľa, ako tešila som sa na to asi celú sezónu a teda teraz už to začína byť reálne. Takže strašne sa z toho teším a som veľmi zvedavá, že ako to všetko bude. No. Veľa šťastia, nech sa zadarí. Ďakujem pekne. Kaiser Walter prezilo za předním Duka Vysvila pole uzavírají. Tak nakonec tam byl přece jeden pád. Oni mají za sebou. Ďalším dnešným slovenským kojom, ktorý sa predstaví, bude Rui Faleiro. Vy ste jeho majiteľ, tak ako sa tešíte na tieto dostihy? No, tešíme sa určite veľmi. Je to naša prvá sezóna, takže uvidíme, ako to dopadne. Prvá sezóna a hneď štarty v Pardubiciach, to znie zaujímavo. Čo hovoríte na dnešný meeting? Tak dnešný meeting, musím povedať pravdu, že je poznamenaný veľkým množstvom pádov. Či nesústredenosť, či trošku taký ten terén taký nejasný, ale je to zatiaľ dosť náročné. Spomínali ste tie pády, ono sa to tak nepriamo trošku dotklo aj vás, máte tam jazdeckú zmenu, takže miesto Riša Bartoňa bude teda Thomas Garner, pokiaľ viem, tak čo hovoríte na tú zmenu? Tak my sme chystali koníka pre Riša, Riša si ho proste zaskákal, Riša si ho najazdil pred 3 týždňami v Bratislave, tam sme vyhrali, myslím si, že dosť suverénnym spôsobom, tak sme ho proste nechali, že víťazná zostava sa nemení. Teraz je to také dosť narýchlo, jazdec, ktorý ho nepozná, no uvidíme, veríme koňovi, uvidíme, čo spraví. Thomas Garner vyhral s Pamperitom aj bez trmeňov v Bratislave, tak to by nemuselo byť na škodu, nie? Tak dúfam, že ho prevedie dobre a že si to užijú spoločne a hlavne, že koník príde zdravý do cieľa. A reálne nejaké vaše očakávania? Bude tam interne aj váš ďalší super Verno a z tej istej stajne, kto by mal byť lepší?
Nebudem to teraz hodnotiť, lebo sa bijú trošku tie emócie, ktoré v podstate za poslednú hodinu sa menili, lebo sme boli nachystaní na niečo úplne iné, proste ako teraz musíme riešiť, takže nech dobehne lepší, nech vyhrá lepší a budeme radi, keď budú všetci zdraví. Dobrý deň prajme pánovi Frančakovi. Vaša dostihová stajňa teda spolupracuje s Čikom Brečkom, dnes teda posielate na štart 3 vaše kone. Aké sú vaše očakávania? Očekávání dneska na dostíhách je takový, že ať to přejdeme ve zdraví, ať to ty koně zvládnou. A já se strašně dneska těším na Charmenu a doufám, že dneska to teda s Leitnem si napraví ten minulý pád, co měli a že to nějak bude, já utipu dneska na vítězku. Prejdeme teraz k Manolovi, toho čakají poměrně těžké dostihy dnes. Koho tam odhadujete jako největších superov? Manol, tak to je, my jsme ho dali do Labe s tím, že bychom potřebovali vidět, co v tým koni je teda. A uvidíme to dneska. Teď vůbec nedokážu říct, jako jak dopadne Labe, protože to bude takový dostih nevyspytatelný a tam vyhraje asi opravdu ten nejlepší, co tu je v té společnosti. Může to být Manol. To nejdůležitější vás dnes čeká vo Veľkej Pardubické Vajgaros, teda bude prvýkrát v živote na štarte. Pre vás je to tiež premiéra? Pro nás to není premiéra, my už jsme byli jednou ve Veľkej Pardubické, měli jsme Argentana. Teď to není můj kůň, je to manželky kůň Vajgaros, já jsem měl bílýho, ona má černýho, no a uvidíme, ale jak říkal Jarda, šance má, je zdravý, to se nám podařilo ho uzdravit toho koníka, má na sobě žokej a půjdeme do boje. Manželka Eliko štěla černýho koně, takže to bylo tak, že Víťa Vanda volal, hele, máme černýho koně pro tebe, my jsme se byli podívat u Jardy Číka na něho, pan Viktor Blažek ho chtěl prodat, my jsme ho viděli, říkali jsme, že ho koupíme, no a už víte potom, jak to dopadlo, že měli jsme ho 14 minut, on tady vyhrál cenu na Kašpara jako 5 lety. A Kubrovat bohužel, teď bylo pro nás takový počasí, že bylo tvrdo, my jsme ho nechtěli nikde honit na tvrdu, takže jsme říkali jeden dostih a půjdeme na velkou, když bude zdravý. A zdravý je, takže se těšíme. Dnešné ráno stajní číslo 6, paní trenérka Kabelková a náš poloslovenský Van Duhal. Tak ako sa máte dnes ráno? Dobrý den, kde to? Docela jsem spala, koně jsou v celku, takže se těším. Čo Van Duhal, aké je pohodě na té veterinární prohlídce, vyzeral velmi dobré? Je natěšený a myslím si, že má opravdu formu, že je na tom dobře. Čo hovoríte na ty pôvodné podmínky? Hovorí se, že to bude poměrně rychle, bude mu to vyhovovat? Myslím si, že jo, teda doufám v to, ale jako všeobecně si myslím, že Venouškovi vzhledem k jeho třídě rovinové vyhovují rychlejší dostihy a co se týká povrchu dráhy, tak byť teda měl zdravotní problémy, ale určitě je to lehčí kůň, preferuje pevnější podklad. Takže nám to, řekla bych, jestli si to tak můžu troufnout, odhadovat, hraje do karet. Co hovoríte například na příběh dostihu, co by možno vašemu koni nejvíc vyhovovalo? Aby si našel dobrou pozici, tím míním někde blíž špice a tam zůstal. Aby se Lukášovi podařilo ho tam udržet, protože Venoušek rád vycouvá z dostihu a vykašle se na to. Tak budeme držet palce, nech to dnes bude lepší. Děkujeme pěkně. Děkuju taky. Pavel Dármano, Pavel Dármano.
ráno opět za pohodu a tam jako první. A pohledla je zvaní Pavel Vár. A pát má Manol. Tak jak Rui Falero, myslím si, že na tej láně je aj Manol. Takže ve forme sú obidvaja a mieli by niečo aj obidvaja ukázať. V podstate je to zase všetko na jezdcoch. Máme dobrého jezdca. Počítam s tým, že tí kone výrazne sa prejavia až na budúci rok. Jockeya má super, ja som chtěl, aby ho jel Jarda Brečka. Jarda řekl sám, že lepší jockey je Leighton, takže ať s tím souhlasíme, že ho pojede Leighton. Nakonec manželka teda nechtěla, že opravdu, že ať jede Chico, ale je tam Leighton, uvidíme. Tak vysvětlenie z jeho strany byly vždycky také kludné, povedal, co se stalo a pokračovalo se dostih za dostihem. Jako, měl jsem nejhorší den asi v mojej kariére jako trenér. Bral jsem to po každém koňovi furt tak z rezervu, ale už keď by byl tretí, čtvrtý, tak už to prostě vypadalo aj tak, že tlak od majitelky na Vajgorosa byl tak silný, ale dokázal jsem to trošku uhrat, aby ten Leighton mohl ještě ten dostih jakože odjezdit, ale bylo to na hraně už. Frančák, Slovensko, zástupce Slovenské republiky, svěřenec trenéra Jaroslava Vrečky, sedle jockey. My jsme měli ty koně u více trenérů a já už jsem to chtěl sjednotit, protože je to tak, když máte ty koně na jednom místě, tak ty koně dělají de facto stejnou práci, jsou zvyklí a už se potom dá porovnat, který kůň je takový, který je lepší, nebo který ho je třeba se zbavit, že nebude dobrý, nepůjdou mu dostihy. Takže jsme to takhle s Jardou nějak jsme se dali dokupy, seznámili jsme se a funguje nám to. A doufám, že bude dál. Asi neměl podle mě deň alebo co a říkám, koně byly nachystané, ale nevím, bylo to také zvláštne celé, jako celý ten deň jako jeho, že nebyl asi v pohodě nějak, alebo co. Nevím to vyhodnotit jakože momentálně, lebo tak špičkový jezdec, jak je teda on, za ta všetky koně, které mi jezdil a došel do cíla, jezdil úplně super a perfektně. A ty pády byly také prostě, no, byli zvláštne, no. Nebyla to úplne pohoda od toho jezdca asi pravdepodobne, nebyl to možná jeho deň. Nemôžem povedať, že nevyjezdiť, to není v tém, nebylo to v tém. Tá sténa vlastne lajna, jak se všetkými koňma, co byl jackpot, alebo čo byl kardam. Vždycky to je nejaký najskúšenejší kuň, ktorý všetkový dokonale skáče, dokonale pozná závodisko a všetko, takže to je aj Vajgaros. Je tu totálny automat, myslím si, že sa Leighton pekne zvezel, lebo ten kuň je asi ze všetkých koní, ze sedmi koní je najviac ve forme. Zvládal absolútne všetkých práce, ktoré miel, aj tí najťažší a z tých najťažších aj tí najťažší, lebo prakticky tlačil sem nohňou toľko roboty, aby nechybali mu tí dostihy, ktoré nemohal biehať, lebo bylo počas sezóny tak, jak bylo, že bylo suché a tvrdo. A po operácii sa ten kuň tak zlepšil ve výkonnostiach, že proste nic ho nebolí. Je absolútne v pohode a říkam, ja počítam, že na to, aj keď bude prekože prvý raz, do sedmičky príde. Ktorú vstupne na obdobovali svoje dne, sa sú na prvé novinky, ktorú sa dal všetko.
mentálne síly Vajgarosa som po dobehu videl tak, že rátal som, že hovoril som síce o nejakej sedmičke, ale Rikám mal neskutečnú formu, možno, že sa mi už nikdy v živote taký ten kuň do takej formy nedostane, a jak byl momentálne. Potrhal to len prakticky ukázať. Skokovie som sa vôbec nebál, taxisu alebo niečeho. To je totálny automat v Pardubicách, aj som to ako Leitnovi hovoril, že nemusí sa ničoho báť, stačí len tichučko sedieť a hlavne teda byť vzadu. Taktika bola jasná ze zadu a potom postupne niečo podľa pocitu. Videl som toho koňa po tej celej veľkej, že určite do 5 by byl. Ale to je tvrdenie, ktoré myšlenky moje a môj taký akože názor na to. Ale říkám, tá forma byla úžasná. Ten kuň miel proste, to mi ešte asi pravdepodobne v práci neukázal žiadny kuň, také výkony v práci. Takže mielo sa to ukázať. Tam bylo ešte plus to srdce. Zdravý byl, takže byl by tam určite dopiet. Kaiser Walzer napokon zvládol dostihy s odsťou. Výborne ich išiel, čo na to hovoríte? Áno, ďakujem. Veľmi sme s ním spokojní, perfektne skákal, neurobil prakticky ani jedinú chybu. Pochválil ho aj jockey, napriek tomu, že tam nejaké kone mu spadli pred ním, vždy z toho, ako si dokázal úspešne sa dostať a zvládol to, ako sme veľmi spokojní na to, že vlastne behal Pardubiciach iba druhýkrát. Takže na rok už bude smerovaný viac menej výlučne sem. Ako ste si dostihy vychutnali, ten kon bol stále v hre? Áno, no vychutnal som si to, až som mal slzy v očiach. Dúfali sme, že teda ešte stihne na tretie, ale aj tak sme veľmi spokojní. Asi je to veľká nádej do budúcna. Podľa jockeya Leitna Aspela, áno. Toho koňa tu nemáme prakticky ešte ani rok. Je to taký nováček medzi nami, takisto veľký posun aj tak s ním. Začal nejakýma prútenkýma, potom do nejaké prekážky z typlčezy, ale furt to nebylo nemasné, neslané. Ale kuň nám ukázal, že po mekem áno. A pomekem veľmi sa zlepšil. Byl v práci asi trikrát na prácu v Pardubicách a neskutečne sa mu to tam proste ľúbilo. Bylo to vidieť, cítiť. Ja som ho tam aj prakticky v práci jezdil, aj skákal. Takže podľa mňa sa ten kuň našiel v Pardubicách. A tí výkony nejsú akože ešte také ako oslnivé, ale oni prídu, pretože čeká ho ďalší zima a tá zima bude lepší, bude pripravenejší na budúci rok, bude silnejší a hlavne jemu sa tam proste ľúbi. Ja si myslím, že ten kuň bude strašne raketový hore. Mňa prekvapil výkonem hlavne teda jeho jockey, ktorý sa strašne teraz snažil na ňem. A takže výkon jesca byl úplne perfektný. Počítal som, že so všetkým ako mňa som tak ako počítal, že tí výsledky v práci tých koní byli vynikajúce. Byli fakt nachystané ako perfektne, všetko mi to vyšlo. A takže prekvapení, či byl do pátého, ja som toho koňa tlačil dosť akože hodne ako na ťažší a ťažší dostihy a bylo to všetko narýchlo na neho, ale zvládal to parádne, pretože bylo vidieť aj v práci, že to zvláda, je silný a skokovie sa prejavoval furt dobre. Nesedia mu rýchle dosti po trávie, takže furt sa tam musí do toho tlačiť, bylo to vidieť aj v tej Bratislave, ten tlak musí byť taký ostrý na ňo, takže v tých Pardubicách je pohode 5 km a hore, potom to bude kúň. Tak to je teraz otázka, že nebol, podľa mňa ríkam stále, že Leitner je vynikajúci jezdec, aj naďalej budem určite s ním chcieť spolupracovať, podľa mňa ten deň nebyl, ale Gardner podal vynikajúci výkon aj na mojom koňovi, aj teda ve Veľkej Pardubickej. Nemyslím si, že by byl horší alebo lepší. Gardner má víc skúseností už s týma Pardubicama, takže niektoré ty dostihy už tam odjel a je to taký tvrdší jezdec, takže výkony tohoto jazdca musím brať ako na vážnosť, že zase tá spolupráca by mala byť, ale Richard, to je nedosažiteľný už teraz jezdec, ktorý bude už jezdiť furt len pro tí lepší a lepší stajne. Takže výsledky ukázali tak, jak sú, takže dobil tam, tak tam byl. Tak to je. Byl odstartován 102. ročník Veľké Pardubické steeplechase. Martel Veľká Pardubická steeplechase a dovedení jdou oba Francouzi, Pascher Ferse a Artiš. Hráč je v čele dostihu, hráč Liard, Cortés, Lanolín,
Monka a koně budou zatáčet na velký taxi, jsou příkop ve vedení Quirinus, Quirinus Vách, Lanolín. Stále Quirinus čele rozstihu, Quirinus hráč, vyní bývá hráče skáká, hráč tam padá, Quirinus je tam hodně artyš padl a ve vedení stále dvojce Vách a Quirinus. Takže stále Quirinus Vách, Viana Gemmer, Rode a Borin King. Koně najíždějí na hadí příkop. Tak jak to tam bude vypadat? Quirinus Vách a za nimi Rode. Quirinus výborně. Stále Quirinus polnohospodářského družstva Senica s Jaroslavem Brečkou. Quirinus, Viana a Rode. Kdo to bude? Stále Quirinus ze stáje PD Senica, Jaroslav Brečka, poslední proutiná překážka. Stále Quirinus, Quirinus, Viana a Rode. A Quirinus bude vítězem. Quirinus, Viana a Rode. A Quirinus je vítězem z druhého ročníku Velké pardubické steeplechase. Je to on. Quirinus, Viana, Rode. A čekáme na Borin Kinga ze stáje mistra Mortna. S jezdcem Crosby, obrovská radost Jaroslava Brečky, polnohospodářské družstvo Senica. Na pánov neplatia štrajky a právo, čo majú neprejde nebeskou bránou. Ja som však veselý, ticho si pískam, čo koho do toho, kde mám svoj prístav. S pravdou a so šťastím svetom sa túlam, na moje pravidlá nemajú úrad. Na moje pravidlá sú páni krátky, kedy chcem vstávam a keď chcem mám sviatky. Šiltovka na hlave, na tvári úsmev, tak si to spoločne ešte raz skúsme. Usmiať sa do dažďa, mať sebe blízko, my sme tí nad vecou a tí zlí nízko. S tebou sú naozaj slnečné rána, tvoj pokoj s múdrosťou ma večne chránia. Pred svetom hlupákov, za kebným grázlom, bola si presne tam, tam, kde to viazlo. Stále som veselý, ticho si pískam, čo koho do toho, kde mám svoj prístav. Na moje pravidlá sú páni krátky, kedy chcem vstávam a keď chcem mám sviatky. Na pánov neplatia štrajky a právo, čo majú neprejde nebeskou bránou. Ja som však veselý, ticho si píska, čo koho do toho, kde mám svoj prístav. Šiltovka na hlave, na tvári úsmev, tak si to spoločne. A celoročná robota v prdeli, to? No. Tak som si to vymyslel. Devět, obetoval som sa kvôli, že nebudem to jezdiť, dám to lepšie, už všetko. Ticho si pískam, čo koho do toho, kde mám svoj prístav. Na moje pravidlá sú páni krátky, kedy chcem vstávam a keď chcem mám sviatky. Stále som veselý, ticho si pískam, čo koho do toho, kde mám svoj prístav. Na moje pravidlá sú páni krátky, kedy chcem vstávam a keď chcem mám sviatky.